Do reloadov nám pridali strašne broken zbraň a akurátne nové SMGčko a my si ho dneska vyskúšame. Takže dajte like a odber a my už sa môžeme pustiť na to. Takže áno ľudia, Cube Splitter SMG je až také broken, že ho nepridali do buildov, ale iba do reloadov. Takže ja som fakt zvedavý, aké bude, keď ho získam. No počkaj, to bolo ono. Ukáž. Ježiš. Nic, mucha. Ale, čo je hlavné, je, že vlastne ja som tak sa tak nejak vrátil. Nie, že by som nebol dlho online, ale ten jeden mesiac som mal takú mini pauzu kvôli zlomenej ruke, ale to teraz nejdeme riešiť, takže proste som tu a vyjdu videa aj z buildov, aj zo spriteov a tak ďalej. Ale teraz ideme otestovať konkrétne to nové Cube Splitter SMGčko. Ja si pôjdem takto sem. Toto je asi nová mapa, no. Neviem, ja som reloady veľmi, ale veľmi dlho nehral, takže... Ok, mám pampu. Ako neviem úplne, že ako často padá. Potom vlastne čo to SMGčko robí a asi je hlavný dôvod, prečo je tak veľmi broken. Pretože toto SMGčko stakuje damage. Takže a to záleží od počtu SMGčok, koľko ich máte. Ak máte jedno SMGčko, tak niekoho do niekoho proste strelíte a ono mu to dá neskôr 20 damage. Takže to podľa mňa je OK. Čo zoberiem tento, máme sa tohto, no. Tak. No a vlastne keď máte napríklad aj 4 SMGčka, tak on to dá 80, takto typkovi dá 80 damage. Čo je síce broken, keď to používate vy, ale už to nie je také good, keď to niekto používa proti vám, no čo vám poviem. No, nie sú vonka. Je z mojho shotguna. Počkaj, mám dve také isté. To na čo? Fuj, ja si nechám jeden voľný priestor, no. Aj to je zóna rýchlo, ty kokos. Aha, takto no. A aj ten, ok, grappler si akože zoberiem, hej. Čo to je? Cube rifle. No nic, cube rifle, to asi otestujem potom. Keď neviem, to si asi takto dám, no. Ja musím hlavne zdrhnúť pre tou zónou. Akože neviem ako to je presne, ale myslím, že to padá veľmi málo. Ani sa dohealovať nemôžem. No, tento grappler si raz vymeniam, ale to teraz nevadí. Počkať, ja som akože počul fighty až stadi to. Ja neviem, ale kde sú? A ďalšia pizza. To je strašne nepresné. No nic, počkaj, on ma dal teraz story, lebo tam boli dvaja, no teraz neviem úplne, či to bolo duo. Akože mali akože si počkať, oni mali možno to, práve to SMGčko. To úplne neviem, ale ako to SMGčko je strašne broken, keď ho používa niekto aj proti vám, to sa, ako som hovoril, vtedy sa to najmenej vyplatí. Škoda.
Nepadlo mi. Nie som vôbec rozohratý, akože. Ja nie som vôbec rozohratý, takže ja sa musím strašne rozohrať. Buď to typeček stále je, alebo odišiel. Ja neviem. No konečne. Akože nie je to nič moc, ale tak mini trochu som sa rozohral. Skáďme teraz. Nehovorím z vrchu. A staré to je. Ja než mi detno. Úplne neviem, prečo som to tak nabildil, ale nevadí. Akože je celkom dobré hrať, že aj niekedy trocha je loadout bez pumpy. Najmä keď chcete rýchlo niekoho zabiť, akože pumpa je taká na blízko. No a toto je, teraz tu je. Toto SMGčko, kámo, no nic. Toto SMGčko je akože tiež celkom good. OK. No, takže ľudia, aspoň som už rozhrávam. Yes, toto je good pumpa, to je akože veľmi dobrá, no. Mamutka, tu tiež berem. Klopať pistolku, no neviem. To asi skôr nie. Už som tak nejak rozohratý, by som možno povedal. Kde, čak. Yes. Akože typeček v boxe proti mne je, že akože poriadne minus, hej. OK, mamutka. Akože snajpu. Tu teraz asi úplne neberem. No nie. Nevadí, ideme ešte raz, aby sme získali to SMGčko. Dobre. Teraz túto hru už musím nájsť to SMGčko. Musím. To je reálne moja úloha. Nájsť to SMGčko teraz. Napriek tomu som také SMGčko našiel. Také SMGčko. Je to takéto. OK, takže ľudia, toto SMGčko som takové ešte nemal, hej. Počkaj, čo? Nemáme, že vôbec nič. To neviem, koho je mamutka. Ako neviem, prečo niektoré typy vôbec nepoužívajú zbrane. To je akože dosť častý, teraz by mi mohlo padnúť. OK, ale snajpa. To sa cení, snajpa sa cení. No neviem, ako, toto je také dobré na všetko, by som povedal. Za seba to padlo. Ja už neviem, kde mám to SMGčko hľadať.
tak neviem, kde je, ale radšej to budem kempiť. Typek spadol. No nie, typek spadol. Počkaj, to sa ako strieľa? Musíme jeriť pod tých typkov. Či? To nedá damage, či dá? Neviem. To je brutálne divná táto snajpa. Yes, dá to aj no. To mi nehovorí, mi došlo makro. Nevadí. Yes, on je tu, je to tu. Yes, je to tu, je to tam. Takého. Teraz mu to dá 20 chvíľku. Či už dalo? Teraz neviem. Čekám moje kúknu. Tak kámo, to je brutálne OP. Je to tam. Teraz neviem, kde sa fajti. Tuto dole nie. Či? A tak, na diaľku sa oni fajtia trocha. Ty kokos. Yes, vidíte to, tých 20 damage tam bola. Nie, nie. Nevadí. Možno to ešte niekde bude. Nie, prečo v kuse takto padám? Potrebujem healy. Kde je to česká? No, to sú bandaže. Prosím, nech mi padne znova, prosím. Nevadí. Čo mal? Že mal to? Nie, nemal.
Kokos. Takže ľudia, našiel som nové Broken SMGčko, ktoré si určite aj vy môžete vyskúšať, takže zahrať, zapnite reloady, ak chcete a samozrejme nezabudnite dať like a odber. A ja som teda rád, že ste si pozreli toto video a zatiaľ sa majte a čaute a uvidíme sa niekedy pri budúceho videa.